Môj starý otec zomrel tak zo dňa na deň, hoci mal 94 rokov, do posledných svojich dní bol veľmi vitálny a zdravý. Jeho stav sa začal veľmi zhoršovať počas minulých Vianoc. Zavolali sme záchranku s tým, že sme povedali, že keď mu mohli pomôcť a mohli by sme si ho teda nechať doma. Záchranka ho však odviezla do nemocnice. Bol Silvester, na oddelení nebol takmer nikto, na izbe bol sám, ale neumožnili nám ostať ani v tej nemocnici pri ňom. A tak sme sa s ním rozlúčili s tým, že sa ráno stretneme. A keď sme odišli, môj starý otec za pár hodín zomrel. So starým otcom sme sa nezvykli rozprávať o smrti, ale z jeho rozprávania som tak vytušila, čo sa mu pozdávalo, čo nepozdávalo z nejakých predchádzajúcich pohrebov, ktoré zažil. A mali sme aj nejaké inštrukcie, ale nebolo ich veľa. Možno by som sa s ním rozprávala častejšie alebo tak hlbšie o jeho poslednej rozlúčke, ako by si to želal, lebo my sme to organizovali tak, že sme sa zamysleli, ako by si to on prijal a snažili sme sa od toho textu cez fotografie až po hudbu vybrať to, čo mal rád.